Darina povedala, že tento prípad sa nedá porovnávať svojim bratom. Akože sa nedá? Máš takých 10 hodín, aby som ti vysvetlil základy anatomie? Nemám. No. Jednoducho mu zakázala boxovať. Takže jemu môže nejaký lekár zakázať boxovať? No. Ale veď Tomáš je svojprávny, nie? Proste, keď si jeho kamarát, tak ho nebudeš do toho už nutiť. Presne, Andrej, vykašli sa na to, aj tak no. Ma to stále bolí. Ale ty sa z toho dostaneš, rozumieš ma? Budeš normálne fungovať s tou rukou. A ty nemôžeš už normálne prestať? Vieš, aké je to otravné? Presne, Serúž na kripla, aj tak je odpísaný. Prestaň mu hovoriť kripel. Ty mu tiež hovoríš kripel. Áno, ja mu tak hovorím, aby som ho zobudil. Hej, chlapci, pokoj. Pozrite sa. Prípad môjho brata a Tomášov je presne taký istý. Môj brat jedol cez slamku. Ležal na posteli, nemohol sa ani pohnúť. Bol v totálnych sračkách, ale začal cvičiť. Ja som s tým začal cvičiť a dostal sa z toho. Lenže ja cvičiť začať nechcem, nechápeš to? Seriem na to proste. Ale Tomáš! Vidíš, kripel nemá záujem o tvoje služby, tak sa na ňo vyser a poďme do kina. To čo, na seriem na teba, seriem aj na to kino! Ty máš v hlave totálne nasraté, áno. Namiesto toho, aby si niekomu pomohol, tak ho len zosmiešňuješ. Sa totálne dosral. Ty si sa dosral s kripel. Poď. Tvoj spôsob riešenia konfliktu ma vôbec neprekvapuje. Áno? Ale prekvapuje ma to, že máš srdce. A čo dávajú v tom kine? Ja by som šla. Fakt? No. Tak neviem, môžeme pozrieť. Dobre.